Takže dobrý deň ľudia, dnes si ideme točiť unboxing rybárskeho načenia. Nie unboxing, ale proste také, ako vyzerá rybársky. Takže ideme na to. 14, 16 sekúnd, 17 sekúnd. Takže ľudia, všetko vyzerá takto. Tak vyzerá. Toto tak, takže ideme prvé na toto. Vidíte, prvé máme tu peknú fotečku. Mám to naopak, prepáčte mi. To peknú fotečku slnca. Takže tak. Taký pekný to slnček. Sú med veľký, lebo aké to je veľké. Takže tak to vyzerá prvé. Ideme na toto. Počkajte, musím si nastaviť. Tak. Tak, prvá strana. Počkajte, musím to dobre zaostriť. Čítajte si. Že stačí. Myslím si, že ste si to prečítali aj toto. Tak, ideme na druhú stranu. Takže tu máte takéto zákazy, že aj toto vám priblížim, aby ste dobre videli. Aby ste počítali. Tí, čo rýchlo čítate, no tak to máte dobre. Tak. A to proste takto vyzerá. Máte tam zákony, čo máte robiť a čo nemáte. Áno. Ja som nenormálny. Nie toto. To hore. Vidíte, tu máte. Zastrím to. My zarybanie. Takže minúta a koľko sme toto? Takže kapor, ks. No, takéto proste máte. Čítajte si to. Už? Tak dobre. Počkajte. Tak, a takto máte ďalej. Tak to vyzerá toto. Takže ľudia, chráňte si to pred sebou. Musíte to mať ku sebe. Nemôžete to strátiť. Lebo druhé to vám neurobia. Tak, a je to pekný slnček. Tak. A aby ste si uchovali túto fotku, tak na hociakú stranu ja si dám
tak na túto stranu. Zoberiem si túto fotku slnca. Takto si zoberiem, vidíte? Ešte počkajte. Čítajte si ešte toto. Takže pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Toľko môžete chytiť. 1 kusov, 9 kusov, 17, január. Takže toľko, toto. Tak, takže toto si čítaj. Môžeme ísť aj na rybárske preteky. Môžeme toto chytať na Ladomírka, upratovanie, Vyšný Orlík, upratovanie, úprava, Kosenie, Vyšný Orlík, upravanie, úprava, Vyšný Orlík proste je najlepší. Tak. Poďte si toto ako som vám povedal, na hociakú stranu. Ja už túto stranu mám premyšlenú, tak to si to pekne dajte donútra. Tak. A takto vypadá prvé. Takže proste máte tam pokyny, že kde môžete chytať na tejto fotke peknej. A také. Na Ladomírke aj vo Vyšnom Orlíku. Že ideme na druhé. Takže už to máme. Takže čítaj si. Toto neprečítate. Takže tu máme, viete, dátum, si tu píšete dátum, že akého je číslo revíru, aké je číslo toho revíru, druh ryby. Takže druh ryby, pstruh, kápor a také ďalej, šťuka, počet kusov. Takže tu si píšete počet kusov, koľko ste chytili tých rýb. Tu máte ďalšie dĺžka cm. Tu píšete, keď máte 60, no tak si ho môžete zobrať. Keď máte 49, nemôžete. No, tu je čo, zaostri mi to. Hmotnosť, takže 12 kg kapora, bodať také, áno. Takže kontrola. Takže toto neviem, čo je. Takže to ísť také. Týchto máme asi tu viac. Áno, týchto máme viac. Celá strana je iba týchto tu. Tak a idem na posledné, kámo. Vidíte, môžete vyhrať toto. A aké dlhé to je? Čekuj si to, kámo. Čekuj to. Aké dlhé to je? Musím si to ešte otvoriť. Aké dlhé to je, kámo. Čekuj si to, kámo. Tu si píšeš kilogramy a tak, kapor, kilogramov, kusov a tak. Takže ja som rád za to, že mi to ocko zrobil. Tak. A nemôžete to potrhať. Takže druhé to. Prepáčte mi, že som vás nechal v tme. Druhé to vyzerá takto. A my môžeme súťažiť aj v rybarčení, takže tak. Môj ocko mi kúpi udicu za 1000 korún. Neviem, koľko to je a všetko potrebné k tomu. Takže toto bolo druhé. Videli ste, čo to je? Toto je také.
No, tu je čo? Tu je ešte čo? Takže toto neviem, čo je. Takže tak, toto je druhé. Takže ideme na toto. Takže môžete už vidieť moju fotku. Vidíte, to som ja, Jakub Patkaň. Preukaz. Takže narodený 10.2. Napísal 10.3. No, 2024. Tak, a tu po ňoho neprečítajte, čo mi písal. Moje prezvisko Patkaňos. Takže druhé to je tu také. Neviem, čo toto je. Takže tak. A teraz vám ukážem to najdôležitejšie, čo si musíte zapamätať. Vykylavieny. A nebude to platiť len pre vás a ja to budem robiť. Takže kapor rybničný na 70 cm si ho môžete zobrať. A pstruh 35 cm. Takže dodržiavajte to, ľudia. Chytajte, aké návnady chcete a tak. Nemôžete to naspäť zobrať, ale vráte to, lebo o niekoľkých rokoch tá ryba môže byť aj väčšia. Takže tak. Toto je druhé. Takže toto už sú také základné veci, čo vám nemôžem ukázať. Tam je číslo firmy a také, takže toto vám nemôžem ukázať. Takže, ľudia, keď sa vám dnešné video páčilo, dávajte mi lajky, odbery a niekedy vám natočím, ako aj budem chytať ryby. Takže, čau.